Takže ja som si vlastne otvoril ty zdarma free spiny. Aj nová sezóna. No, ona už je 6 dní nová sezóna, ale som na prvom týre, lebo som nehral 6 dní. A pritom sú tu nové akože halloweenské, proste normálne halloweenské, napríklad Emanation, napríklad tento Dead Friends, Emote Special, Kick or Players, vlastne tak. Takže vlastne aby som si zahral tak 3 hry a bude ešte dneska nové video, asi večer, neviem, ale môžete sa tešiť, nepoviem vám čo, bude to nové video, ale bude to sranda s novým videom. Takže tak, ja som, škoda, tuto tu. A vlastne veľa ľudí ohlašuje, že Stumble Guys je akože Little Fall Guys. Keď ste nevedeli, čo je to Fall Guys, tak to je skoro to isté, len na PlayStation 4, PlayStation 5 a ešte na PC. Som to klačol skoro, nevadí, ale to už musím dať. No to bolo dobre. Táto mapa ma dosť baví, akože na konci je to zábava. Lebo napríklad ten neviem o taktiku, ale musíte dať triple jump. A musíte spanovať ten double jump, aby ste dali quadro jump aj five jump. Takže teraz bude mapa a točím to 11 hodín proste. Reversa. Dobre, vybral sa mapa Floor Flip. No, na toto nemám dobré spomienky, ale tak. Lepšie je to... Nie, preto to mám zlé spomienky. Lebo tuto na konci je to tak... Teraz neviem, čo mám robiť práve. Tento neskočí. A sme na konci. Ja som mu to povolil, čo je super. Takže som posledný. Možno sa kvalifikujem, to je malá šanca. Tak. Dobre, jeden sa kvalifikoval a hop. Nie, tak to sa nekvalifikujem. Sa rozbehol. Tak. Prosím, tak nič. To už môžem zdať. Takže tak. Sa trofejí. Tak. A vlastne keď získam tie gemy, tak si môžem kúpiť custom alebo rare. Rare by mohol byť. No kedy bol rare za... Neviem. A ešte asi mám pretočené video, jak hrám fejkový Brawl Stars a sú tam veľa reklam, dosť veľa reklam. Volá sa to nejakže Open Box Simulator Brawl Stars. Takže tak. Dobre, zakašľam druhý.
Chcem robiť obskok. Nie. Takže musím... Čuha. No, dobre. Jaj. Počkám. No, mohol by som dať ten obskok, no nechcem riskovať. Lebo keď riskuješ, tak sa ti to môže napríklad, sa môže stávať napríklad tento tu. Aha, ten chcem takého na konci vidieť. Napríklad tohto. Vidíš, tento nevie vypočítať. Tam, kde nemáš plochu, tam, jak máš plochu, tak neskač, ale tam, kde nemáš plochu, lebo že ťa objaví. Fú. No mapa, ja som zabudla, jak sa volá proste. Clouders sa volá vlastne. Takže tak. No, túto som chcel. Block Dash. Nie Clouders. Toto je Fúha. To je zatiaľ pohodička. Tu sú veľa ľudí. Jeden sa eliminoval. Nemôžeš byť tak. Musíš si počkať. Nie. Dobre. Ľahké. Zatiaľ je to pohoda. Fúha? Nie. Musím... Ja som to kvalifikoval. Nice. To bol dobrý klač. Kedy bolo, že Elimination 9, tak by som to nedal, ale to bolo dosť dobrá hra. Toto je na výhru. No toto. Super slide. Tak to bude super teda. Toto je to ne. Nie. Takže už to nedám. To je malá šanca. Dobre, už to nedám, už to môžeme dať. Prebiehávam úplne všetkých? Nie. Nie, tak... Super, ja som to vedel, že nedám. Tak 20 trofejí. Super. No reklama! Dobre, takže reklama je pryč a môžeme ísť na to. Takže toto video moc nebude editované, lebo dneska vydám asi 3 video, lebo cez víkend, keď sa blížia víkendy, tak vydám dosť videí. Takže, lebo mám dosť času, lebo vlastne nedeľu sa učím, v sobotu mám také voľno a... Nie. Čakaj. Škoda. Nie, tam bol checkpoint. Super. Som prehral. No, prehral som. Som prehral. Som dal omylom ten haha. Už je jeden kvalifikovaný, to už nemôžem dať. Tuto to robím na random.
To nemôžem dať. To nedám. Už som bol blízko, keď som... Jaj, poslednú hru tohto videa. A dneska sme pušli tak 30 trofejí. Tak. Aby som mohol viac pušnúť, tak asi budem o screenu pušovať. Prvá hra úspešná, druhá hra neúspešná. Takže tak, môžem si s vami ešte otvoriť týchto 50 gemov. Môžem sa ešte s vami otvoriť tento common skin. Koľko stojí vlastne najdlhší? 550, dobre. Takže idem na to. Lucky skin, poď, legenda. No, legenda je iná šanca. Ale tu nedám. Rare. Super, mám to pořádko. Som si mohol equipnúť. Takže tomto kura sa rozlučujem s vami. Tak čus.